Vystupujem na stanici Topolčany. Z Topolčanov pochádza známy slovenský politik Robert Fico. Tak sa poďme pozrieť na mesto, ktoré vyprodukovalo tento skvost. No, radšej nie. Už nie som najmladší. Nechcem míňať svoj vzácny čas. Nechcem na neho míňať svoj vzácny čas. A idem sa radšej venovať nejakým vznešenejším veciam. Krušovice. To sú len Krušovce. Ale nevadí. Pre takéto prípady mám vlastné zásoby. Taká nejaká duchovná cesta sa väčšinou spája s nejakým náboženstvom, respektíve vierovyznaním. Som bufetarián. Je to taká keby viera, alebo skôr taká vízia, že všetci sa raz stretneme v nejakom nekonečnom bufete a bude tam taká keby nekonečná pohoda a spokojnosť. To je nejaký keby obraz neba. A s každým dúškom vidím záblesk tejto vízie. A idem si dať kávu. Tu by malo byť také nejaké duchovné pútnické miesto. To je asi ono. Nejaká kaplička. Vedľa je to nejaký cintorín. Vypodobí na židovský. Dosť veľký a relatívne zachovaný. Mala by to byť aj nejaká studnička. Budem si nabrať vodu na kávu. Tu sa robí na tú studničku. Pekné miesto. Ja sa náram do lesov. Som nad obcov Šišov a mal by tu byť v lese ukrytý starý židovský cintorín, dokonca tu je vyznačené. Pôjdem tam nahliadnuť. Obohnaný múrom. Som ešte takýchto stratených lesných cintorínoch nevidel. Tu je brána. Dvere, ktoré sú zavreté. Tak ja vchádzam dnu. Židovsko-hebrejský.
veľmi dobre zachovalé. Vidieť, že sa tu o to asi nejak starajú, alebo to sa nejak udržujú. Niektoré už predsa len nahľadáva zub času. Pekné, dôstojné. No a ja sa teraz presuniem na druhú stranu tohto výbežku Považského Inovca, kde by malo byť ďalšie duchovné miesto, nejaké miesto zjavenia. Malo by to tam byť aj nejak upravené, tak sa tam idem pozrieť. To miesto zjavenia sa nazýva Tvrdomestice. No a myslím, že sa blížim k môjmu cieľu, zjaveniu v Tvrdomesticiach. Vraj sa tu trom dievčatám v roku 1947 zjavila Panenka Mária. To je takáto kreslená krížová cesta. Rôzne kapličky a všelijaké predmety. Také oltáriky. Sú to také akoby totémy. Niečo podobné som videl aj v Tribeči pod Žibricou. Ale to bolo viac také ľudové. Prečo mi toto evokuje Škandináviu? Možno tie ihličnany. Veľmi pekné, tiché a pokojné miesto.
No a ja putujem ďalej. Prichádzam vodnej nádrží Nemečky. No a kde inde by mal bufetarián zakončiť duchovnú cestu, ak nie pri priehľade v susednej doline s príznačným názvom Duchonka. Aj pri letnom pohľade na mapu sa to tam bufetmi a reštauráciami len tak hemží. Tu bufet, reštaurácia, bufet. Proste ideálne miesto. No a myslím, že som tu. Vodná nádrž Duchonka. Bufety sú zatvorené. Tak sa aspoň môžem pokochať pohľadmi na vodnú hladinu. A občerstviť sa z vlastných zásob.